Aleluja, som vonku z tej klietky vyjebanej. Akurát sme niekde na Slovnavke, aj neviem kde sme, všade je hmla. Netrep. Ale piču, to si robíš zo mňa kokot. Nore, to na tomto hovne idete do Rakúska? Čebe jebeve, to má koľko? 600 000? Ideš žiarským autobusom, tak sa tu neone. Ty butíko, hej, lebo ty si zo Žiaru. Ty si autoškola. Čamoj. A prečo som nevedel, že môžeme ísť autom? Ja by som zobral tú moju loď. My nejdeme aký kedy slavy. Nie, kokoti. My ideme po svojom. Piči, to som mohol aj Kuba aj Šimona zobrať. Ale Six, Morej, daj preč. Nechcem. No dobre, chlapi. Čaute. Dobre, to boli moji spolužiaci, ktorí sa tu len tak náhodne ocitli autom. A teraz idem na Slovnavku, idem si kúpiť niečo na papkanie a idem sa vyšťať, lebo akože je mi hodne už je mi fakt hodne. Matúš, čo si kúpime? Si beriem jablkové helko, nádherné. Bereš si jablkové helko. Pozri sa, to máš, z toho si môžeš spraviť flashlight, Matúš, to je ako pre teba. Pozri sa, to je tvoja veľkosť, Matúš. Lebo si v Rakúsku tu nehajú. Musíte vysvetliť. Lebo oni tu majú, vieš sa, to pochádza Hitler. Panikária, už sme, konečne sme tu! Konečne sme v Rakúsku, trvalo to 4 hodiny cesty to bolo. A ja mám teraz na pláne, čo dneska ideme porobiť všetko. Ideme do sekáčov, ideme pozrieť trhy, pôjdeme sa niekde najesť a hej, to je zatiaľ plán. Akurát ideme ešte k radnici sa všetci odfotiť a potom sa rozdelíme. Hypsa! Tam je Dior, tam je Rolex, tu je Vlad a my všetky tieto obchody dneska obídeme, lebo nemáme peniaze. Práve sme v McDonalde, chalani si objednávajú, ja si musím dať nabíjať telefón, aby mi neskapal. Čiže počkám ich tu, napapáme sa a potom ďalší smer je Humana, na čo sa veľmi teším, pretože vintage to je moje. Takže hej, dobrú chuť. 160 OK, napapkaný, všetko spapané, chutné bolo. A teraz ideme do Humany, lenže vyvíja sa mi telefón riadne, čiže sa tam vidíme, keď tam prídeme, no. Kúkajte, čo našiel Vlad, čo ti drbe Nike ACG, ale XL-kové, bohužiaľ no, máš smolu kamoš. Ja som ale medzi tým našiel takéto pekné Adidas tričko. No ne, mikinu, že pocecky, tak si ju vyskúšam. Som zvedavý, či ako to bude vyzerať na mne, ale je to v pánskej sekcii, je to že vraj M-ko. Aj na cedulke to má M-ko. To si čo našiel? Aha. No ne, dobre Vlad. Ide ti to. Čiže ešte sa tu budeme motať chvíľku. No. Počkaj. Počkaj však. Ty no počkaj, čo sme to našli Vlad práve. A toto není stagenuté. 30 tebe jebe a esko, ale ukáž ju. Brutál. Vybíja sa mi telefón a mám ho na nabíjačke, čiže idem pohľadať trošku, uvidíte ešte niečo. A potom chalani ma volajú na čo nás to volali? No na nejaký burgerík nás volali, že či nezbehneme s nimi, čiže pôjdeme tam. A aj, deň je ešte dlhý, ešte máme čas. Rozhodol som sa, toto tričko akože brutálne mi fituje, si myslím. Za mňa sa mi dosť hodí, čiže oberiem za 6 eur proste. A teraz ideme, kde chceme ísť ďalej? Ešte pôjdeme niekam, takto pozrieť do nejakého sekáča, alebo ideme na trh proste, hej.
Ja mám, čo som chcel viac menej. Ešte pôjdem pozrieť nejaké veci pre rodinu, pre frajerku. Toto je pekné, len keby to není elko. Ale hej, tam mám všetko, ja som spokojný. Čo to kurva je? Toto je úžasné. Toto je... Kde to sme proste? Kámo, tu sa neoplatí byť, tu je strašne veľa ľudí. Přesně tak. Pozdrav. Presne tak, presne tak. OK, práve sme boli ešte v Louis Vuittone. Bol tam Aziat, čo bol strašne dokúrený, mal oči ako špendlíky. A teraz si mi nájsť nejaký obchod, nejaký lacnejší, kde by som si pozrel nejaké náušnice. Ja mám takú tradíciu, že keď som niekde takto, tak si kúpim proste náušnice na pamiatku a nosím ich. Napríklad tieto mám z Budapešte, čo som bol na výmenom pobyte. Ale hej, teraz máme punč, tuto takto s Vladkom, setkáme, obzeráme sa a ešte pôjdeme na trhy, potom pôjdeme pozrieť náušnice a pôjdeme sa napapať a to už pôjdeme asi aj domov. O nejakej 4:00 odchádzame a momentálne 1 hodina, takže ešte je čas. Pozrite sa, čo tu mám. Wow, som hladný, vďaka Bohu som si na pumpe kúpil kukísky, lebo neviem, čo by som robil. Je tu Pálo! Pálo! Si to ty? No to ja. Je tu Pálo s nami, všetci o tom vedia, lebo však to je Pálo, hej, to neprehliadneš. A teraz čakáme na Slavka, to je jedno na koho, ideme na punčík a potom sa nájsť do toho hard rocku, čiže ja si idem užiť kukísky. Akurát sme sa stretli všetci zás a zistil som, že oni chcú ísť do toho hard rocku a že to tam stojí 20 €, takže to mám piči. Čiže ja a Vlado ideme pekne krásne do Five Guys. Týmito sa lučíme. Čaute, čaute. Poď, môžeme ísť. Môžeme ísť. Môžeme ísť. Pálo nám odišiel. Pálo, nie! Pálo! On odišiel. Čo už? Ja to jebem, oni nepošťajú ľudí núž, lebo to je preplnené. Je tam normálne rada a ja fakt nebudem čakať v rade, čiže kde ideme? Dáme McDonald normálne? Tak ideme na McDonald druhýkrát, no čo už. To čo ja nechápem, to neuveríš, ale všetko je plné. Každá jedna reštika, všetko. Tam je Burger King ešte. Ideme proste pochodiť po McDonaldoch, Burger Kingoch a dúfajme, že nájdeme niečo dobré, lebo toto nie je možné. My už tu pol hodinu beháme a hľadáme niečo, kde by sme sa mohli nájsť a to nie je šanca. Proste fakt sa to nedá. Prešla pol hodina, my sme vo vyjebanom Burger Kingu, kde neobsluhujú, no teda neberú objednávky pri pokladni a ja nemám na karte nič, že si neviem objednať. Vladko čakal 20 minút na jedlo, mám 6% a každú chvíľu tu niekomu asi udrem. Ďaká Bohu, že mám tieto kukísky aspoň teraz. Ľudia, rúkli mi nervy, vyriešil som to inak. Kúpil som si kebabík za 7,50, čiže som ušetril a mám niečo, čo ľúbim, kebabík. Teraz ďalší problém je ten, že mám viac menej vybitý telefón, čiže musíme nájsť miesto, kde si satkáme a nabijem si ho, lebo v McDonalde tí kokoti zamurovali všetky zástrčky. Ešte rýchlo pozeráme trhy, kým tu sme, ja mám 9%, ako tak som si nabil telefón, ale už... OK, dobre, zlákol som sa trošku, ale čo som chcel povedať je, že nemám veľa času. Za chvíľu ideme domov, čiže tu sa asi krásne rozlúčime aj s trumpetami v pozadí. Dúfam, že ste si užili tento vlog. Vládko, som rád, že tu bol so mňou, že mi pomáhal dneska celý deň, čiže hej, hádam sa vám páčilo, ja som si to užil, ale lúčime sa a vidíme sa na budúce. Už dúfam, že to bude niečo väčšie. Posnažím si nájsť čas. Čaute.